V dobrej rodine všetci držia spolu a atmosféra je plná vzájomného porozumenia. Podľa mňa je veľmi dôležité, aby rodina ostala základnou bunkou spoločnosti, aby naša spoločnosť mohla byť jednotná a prosperujúca. Blížia sa voľby do Európskeho parlamentu. Tu záleží na každom jednom z nás, pre akú spoločnosť sa rozhodneme. Ak my, ktorým záleží na rodine a na pravých hodnotách, neprídeme voliť, tak môžeme prispieť k tomu, že hrozba ďalšieho oslabovania rodiny a kresťanských hodnôt v Európe sa stane realitou. Podpora zdravej rodiny a silnej rodiny znamená aj podporu zdravej a silnejšej Európy. Som za ochranu ľudského života a jeho dôstojnosti, za lepšiu životnú úroveň, za zamestnanosť aj za kresťanské hodnoty. Zároveň viem, že tieto hodnoty zdieľa aj súčasný europoslanec doktor Miroslav Mikolášik. Prednedávnom nám pomohol cez grant Pomôžme dobrú rásť, ktorý podporuje pro-life projekty v našej obci. Sa nám podarilo zrealizovať jeden z takýchto projektov a vďaka tomuto projektu sme mohli šíriť kultúru života prostredníctvom prednášok a diskusí. Vďaka tomuto projektu prišli do obce takí vzácni hostia ako Branislav Kožúch, doktor Pavol Hudák a tiež Miroslav Mikolášik a vlastne tak sme sa aj osobne spoznali. Sledujem dianie v Európskom parlamente a s poľuťovaním konštatujem, že väčšine súčasných europoslancov nezáleží na hlasovaniach Európskeho parlamentu, na bránení hodnôt kultúry života. Preto v nastávajúcich voľbách do Európskeho parlamentu podporím tých kandidátov, ktorým záleží na pravej rodine a šírení kultúry života v našej spoločnosti. Preto budem voliť aj Miroslava Mikolášika, obhajcu rodiny a ochrancu života.